byť na sebe. Čo? Tu som byť na sebe. Na 15, nie? Ej! Ej! Železníky križovatka. Sprav stojku, jak si spravil na KPčku. Ja síce ruku máš debanú, hej. Dajte vám poviem, zase taký emocná dáva, nelutujem. Na železníku asi nie sú chodníky, vieš. Zadne skola, že podal veci, alebo ne. Bye nami, všemi dělali ženami, lásky záví, vždycky lepšie byť nachystaný. Popolvar. Iba lepšie. Život je stres, to dnes, káva a alkohol dopad vôbec hej. Každú chvíľu, každých pár minút. Všetko, čo je krásne, zavítaj rýchlo po minút. Teraz dáme s Bohom a pôjdeme si po svojom. Pôjdeme, keď sa stretneme za ďalším rohom. Hlavu hore, keď je konec, začína vždy dačo nové. Hlavu hore, keď je konec, začínam hľadať nové kontra. Fakt! To sa život vráti. Fakt, aj s Bohom drobia. A neta posledná. Strátiš si svoj čas. Zaviel. Jau. Má svoj konec, všetko sa raz naplní. Svoje poslanie som práve teraz naplní. Posúvam sa ďalej, ja potrebujem zmetravený. No, oni úplne znovu zdročení. Že idem vždy za sebou, nechal vždy za sebou. Som sa vedať s Bohom, že začíname po novom. Som sa svojich ľudí, 20 rokov v repe, kurva, stále ma to nenudí. Život srdce rímy a nadúpané kokosy. Toto je môj život, takto sa mi on kurva ľúbi. Bum končí, ale ja sa vrátim späť. Som sa stále najproduktívnejší rap. Ja vám ďakujem. Myslím na vás kurva, keď rapujem. Ne, lutujem. Tak toto kurva zakoncujem. Čel. Lebo vám... Kde ideš, halo? Živo vrátiť nedá. Fakt. Ať vám drobia. Posledná. Tá posledná. Jen významná. Tam niečo začína. Ďaká dávaj hlas. Všetko má svoj čas. To bol najviac. Futbal sa nebová. Vrátiť nedá. Ide. Všetko má 15 ide. svoj čas. Máme ešte toľko cítiť. Prieč, 16. Či nie? Nie.
Beháme. Hej. A kde vyšpíme na Palackého? Pojď. Je nám to robí teraz počuť. Tak. Ještě trošku. Čekaj, počkej, jdu. Vypni, tak na to udělal. Inteligenciu, tom za peníze, fajčíte komu cizinu, vedeš ho celou rodinu, kontrolná prostitutka, tomu stretávajú, zbraní branám si odevčiva sadajú. DJ Mirec, toto boli jeho sola koncerty. Dúfam, že sa vám to páči. Keď hejte like a dáme ďalšie. Není problém. Autobusy a ulica je jeho rajón. Snaží sa o beatbox. Pozdrav sa pekne a servus.